Čujte, mám tu pár 2 z vaty a ingredienty toto. Čo tam tentokrát dáme? Dáme tam toto. Lixi, šampónik. Proste mega. Takže to tam dáme 3 bodky. 2, 3. Čo z toho stane? No. My chceme, aby nám z toho vznikla nejaká modelina. Nie úplne slis, ale aby sa z toho dalo niečo modelovať. Ja by som to mala dať. Začne, že ja viem. Si pastu skúsim. Píšte mi do komentáru, či to mám dávať, lebo ja neviem. Ja som si tam rozhodla pastu. Nech je to pre vás extrém, tak tam jej dám dosť. A myslím, že to bude aj dosť lajkov. Inak nebudem plniť vaše veci, čo si prajete dávať tam. Ak to tam nepôjde zmiešať, oh my gosh, to je mega príjemné. Ja dám vodu, teda umiem si aspoň ruku. Oh my gosh, to pekné. Môže to byť ako tiež mydlo. Neviem, čo by som tam dala. Fajne píšte, prosím vás, ak vám pôjde do komentárov. Čo tam mám dať, ale fakt neviem. Ale si dávala dneska make-up. Som natočila videjko, že vám prišlo. A dneska som mala národky som mala dneska, takže som dostala všelijaké darčeky. Samozrejme od Šperku. Dostala som tam Labubu, vidíte opening Labubu. Vyjde vám videjko, teda na TikToku. To mám takéto, že si môžem vyrobiť náramky. A ja strašne milujem také náramky dreva. Natočím vám nejaké video, ako ho robím. Tu sú bomby do kopela. Som sa mega tešila. Mám veľmi nechty. Chcela som dať dlhšie, ale rozhodla som sa až potom na... Tieto si nechám tak 4 dní ešte a dám si tie dlhšie. Tu mám gumičky, samozrejme už sem strácajú. A proste takéto už len na platine. Natočím ma teda videjko. Tieto Labubu stáli 9 €. To je jeden Labubu Hello Seed